Prečo bývať v byte, keď môžete mať rodinný dom so záhradou? Predstavte si, že za cenu bytu získate priestranný rodinný dom so záhradou a to len 10 minút od Zvolena. Vo Zvolenskej Slatine na vás čaká 5-izbový rodinný dom na pozemku o rozlohe 800 m2, ideálny na bývanie, relax a prácu. Dispozícia domu pozostáva z 2 podlaží a disponuje s 2 samostatnými vstupmi, čo ponúka viacero možností využitia, napríklad viacgeneračné bývanie alebo spojenie bývania s podnikaním. Na prízemí sa nachádza vstupná hala, chodba, kuchyňa so špajzou, kúpeľňa s toaletou a 2 obytnými izbami, z ktorých jedna disponuje balkónom. Na poschodí je situálna chodba, kúpeľňa s toaletou, kuchyňa s novou kuchynskou linkou a 3 samostatné izby. Kuchyňa má prístup na priestrannú terasu a z jednej izby sa dostanete na balkón. Dom je čiastočne podpivničený, v súteréne sa nachádza kotolňa a ďalšie 3 miestnosti. Užite si pokojné bývanie s dobrou dostupnosťou a kompletnou občianskou vybavenosťou len pár minút od mesta Zvolen. Presne toto je to miesto, kde môžete zažiť novú kapitolu života podľa vlastných predstav. Moje meno je Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality SRO. Nezabudnite nás sledovať na webovej stránke a sociálnych sieťach.